nie sú také, ako boli. Ako sa to zmení, netuším. Ale to viem, pondrok budem modrejší a v prípade, že ten geodet nebude nejaký, ale zavolám starostu z Hulu, lebo ten samozrejme sa musí podieľať na tom, na tej spoločnej. A samozrejme, aj on si to musí dať do poriadku. A toto všetko robil predtým Liščiar. A toto robili inžinier Liščiar. No, a z Hula bola z Broncu. Podľa reklamácie, že to nie je dobre správne, nech si to odstránia. Aj to som s Hroncom som hovoril. No takže Hronec to by ním... mali oni zaplatiť, lebo oni robili. Tak Hronec je ústretový, akože on povedal, že ešte nevyplatil všetky tieto prostriedky. Lištiakovi. Ani nech ich dá tomu geodu, to ale zas ani nebude on od neho niečo asi vymáhať naspäť, lebo on urobil iné veci. Toto nedotiahol majetkoprávne vlastnícke vzťahy, tomu nerozumiem, ale boli tam aj iné práce, takže asi na takú reklamáciu, že pán inžinier vráte nám všetko, to asi nebude. Ja som nehovoril všetko, ale proste nech dali do pôvodného do stavu, ako to má byť, dotiahnuť tých geodetov. Už to mali raz zaplatené, tak im povedať, áno, mali ste to už raz zaplatené, nie je to v poriadku, odstráňte to, dá vás si vlastné náklady. No takto to robíme druhý krát. No nebudeme všetko platiť, že s Hroncom sme debatovali o tom, že podľa cenovej ponuky geodéta, aby sem zase neposielal on geodéta, že sa dohodneme, to vec dohodli ešte. No. To by bolo to asi, týmto informáciám. Potom tu máme takú vec, ešte, že čo s týmito ľuďmi, čo nežijú v obci, majú tu trvalý pobyt a ten nešťastný paušál platenia komunálneho odpadu my musíme od každého pýtať a sú tu takí ľudia, ktorí proste tu nežijú. 50 občanov, čo tu má trvalý pobyt a sú mimo. Buď ale tuto na pána Košu, tá Katrinca, ten je zaplatené, nie je zaplatené za Hlavné šok? Hlavné šok je. No, tam predpokladáme, že to... Nezdržujú sa. Ty si myslím dala všetky. No, ale tak nie všetci nemajú zaplatené. Už sme niektorých poriešili, napríklad aj Korompaji, nebýva tu, ale tam sme sa dohodli, že si zmení teda prechodný pobyt na Podhajsku, že nám donese potvrdenie. Takže sme vo VZN-ku dali, že čestné vyhlásenie nie je predmet toho, aby sa odpustili poplatky. Daniel Slobodný, keď to by sa tiež dalo niesť, to potvrdenie, že je tu. Čo sa tam všetko? Ale riešiť musíme koľko z týchto, na ktorých nemáme potvrdenie alebo odpustenie. Však teda... Čas. To budeme musieť tak pripraviť zoznam, že od ktorých to nie je fakt ani vymožiteľné, lebo sú tu neni. Lebo na niektorých tu už vidím zozname, že je zaplatené. Alebo teda už sa odsťahovali, že sa to poriešilo. A potom budete musieť pravdepodobne vy rozhodnúť, aby sa nám to aj účtovne, aj by sme to vedeli legálne spraviť, že zasadne zastupiteľstvo a že teda áno, týmto sa to zruší s odôvodnením tým, že sa tu nezdržujú. Lebo to vieme fakt, že ktorí sú to, čo sa tu nezdržujú a nemôžu tu robiť tie smete, tie odpady. A to asi do budúceho zastupiteľstva, že to pripravíme tak, že za lanejší rok. Alebo dobre, ale my môžeme potom zastupiteľstvo môže rozhodnúť, že ten nedoplatok sa nenadíva. No to treba zňamko, čo sa to dá. No však to už potom. Ďalšiu vec, ktorú som chcel s vami rozobrať, mali by sme asi obnoviť prieskum
čo tu máme žiadosti na tie byty. Situácia je teraz taká, že asi by sa zišli ešte nejaké byty a trošku sa zmenili aj tam podmienky a teraz ministerstvo pripravuje tak, že sa bude dávať jedna žiadosť aj na ministerstvo, aj na štátny fond rozvoja bývania súčasne, pretože toto, keď sme stávali, išli dve žiadosti a nemuselo to byť, že bola dotácia, nebolo, tak to sa nestalo, že nebola požička, ale bola požička, nedali dotácie v tej škôlke. Preto hovorím už teraz o tom, pretože keby sme chceli nejaký nájomný byt začať robiť, tak tento rok to nebude. Na rok do januára treba podať žiadosť, lež to všetko prejde, takže v 2013, keby sa začalo stavať, tak neviem, v 2014, či by bolo hotové. Je tam teraz podmienka jednoizbové, dvojizbové byty, pretože maximálne je tam 56 metrov štvorcových súke a nesmie presiahnuť, tuším, 600 eur na metr štvorcový náklady. Ale prečo vás informujem? Je tu taká možnosť, toto ma zavolal inžinier Seger, bol som za nákup, tak som sa zastavil, ja netvrdím, že my musíme stavať. Pán mi odporúčil túto 9-bytovú, určite ju poznáte z KESI, tá vrchná. Tam je, to spĺňa, že to má jednu garsonku o ploche 30,5 metra, dva kusy jednoizbové byty o ploche 39,66, dva kusy dvojizbové veľké o 54,88 metra a hore sú 4 kusy dvojizbových bytov o ploche 56,61 metra. Priemerná plocha bytu je 49,55. Štátna dotácia 30%, pôžička 70%. Ale dá sa teraz robiť aj takým spôsobom, kde sa obec vyhne kopu nepríjemnostiam, že keď by sa našiel podnikateľ, ktorý je ochotný postaviť takúto bytovku a dá sa mu, samozrejme, že tú zmluvu treba s právnikom poriadne pripraviť a dá sa mu pozemok do prenajmu, alebo sa mu predá za euro, nie predať nie, alebo do prenajmu, my budeme spätne ho odkupovať, takže sa mu dá do prenajmu za euro na tie 2 roky pozemok, on postaví bytovku s tým, že on musí zabezpečiť veškerú projektovú dokumentáciu, územné plánovanie, prípojky, zafinancuje, postaví a všetko, keď to je hotové a skolaudované, v zmluve sa zakotví, že obec požiada o dotáciu a štátny fond rozvoja bývania požičku na kúpu, nie na stavbu. A preto to treba riešiť už teraz, aby to bolo skolaudované do januára, lebo do konca januára sa dávajú žiadosti na fond rozvoja bývania aj na tú dotáciu. A niekedy v marci, v apríli, keď sa schváli, keď sa podpíšu zmluvy, v marci, apríli by prebehla kúpa. Takže je tu takáto možnosť. Výhody to má tie, že vyhneme sa tomu, keď my staváme, tak všetko, samozrejme, toto všetko vybehať, príprava projektovej dokumentácie, stavebný dozor. Jakmile dostaneme štátne fond rozvoja bývania požičku, my ju začneme hneď splácať a ešte tam nikto nebýva, ešte bytovka nestojí. Tak, jak toto. A my síce dostaneme tie peniaze naspäť, ale my to splatíme skôr a po 30 rokoch, keď to doplatia tí nájomci, že tam sa dá zdobieha to, čo my začneme skôr splácať. Zas na druhej strane možno nevýhodou je to, že alebo možno by sa to dalo do zmluvy zakotviť, aby sme mali právo kontrolovať stavbu nejakým odborníkom svojím, alebo teda niekto z vás ako poslanci, aby to nepostavilo zase tak, ako chce a teraz nám to predá. Budú tam, ne, ale však v tých zmluvách bývať 5 rokov skryté vady, tie štandardné zmluvy. Akože firma, ktorá je dobrá, tak si myslím, že není v tom problém. Neviem, čo vy na to. Toto, tento spôsob by nás nestal ani korunu až teda do roku 2014 a tam žiadať. No ešte to má tú nevýhodu, že keď by nebol dobre pripravený projekt alebo niečo a nevyplatia nám štátny fond rozvoja, že zamietnú našu žiadosť, tak tým pádom sme nahradí. Takže nemali by sme to začať odkúpiť. Ale v tých podmienkach, ako sa to boduje, keď je to dobre urobené a čím skorší dátum januárový, za každý deň skôr, ako to bude tam, myslím, že tam je 28. január, je bod plus 30 bodové hneď za to, keď to odkúpie obec, keď to nestavá. Čiže sú tam výhody. No, hovorím, že táto na
nájsť takého. Musí to byť samozrejme firma veľká, ktorá má na to, ktoré aj úver možno banka dá, lebo vlastne on to všetko vyfinancuje a v podstate 2,5 roka čaká na svoje peniaze potom naspäť. A on takisto ten úver bude musieť splácať aj nejaké úroky a musí sa zmestiť do tých metrov štvorcových aj do sumy na tie metre štvorcové, aby to zase nešlo na úkor kvality. Záujem ešte tam je, kopa žiadosti, síce sme ich neoverovali, ale väčšina tam dostáva takých jednoizbové, dvojizbové byty, čo mali žiadosť, my nedisponujeme takýmito bytmi. Možno, že aj stadia nejaký slobodný by išli radšej do menšieho bytu. Ja som uvažoval radovej zástavbe, inžinier Sege mi tvrdí, že to nie je možné, ale toto nezáleží, že hneď tam vedľa bol nejaký iný projekt, ktorý by podstačil vizitku aj CD-čko katalóg rodinných domov, kde sú tiež aj nájomné byty všelijaké 16-bytové, 8-bytové, 9-bytové, 4-bytovky. Možno, že 2 4-bytovky menšie, neviem. Alebo tá 9-bytovka, keby zapadla na tie základy, to už potom s projektantom. Toto je trojposchodová budova, že... Ale zase mali by tam byť mladí ľudia, jedno dvojizbové byty. Keď majú viacej deti potom vymieňať a potom tých dôchodcov asi tam dole. Takže, čo vy na to, keď urobíme prieskum záujmu o byty? Trošku okno aj tak za chvíľu padne na krk. Projektová dokumentácia. Sú nejaké momentálne živé žiadosti na úrade o pridelenie nejakých zvládov, sú živé? Teda, koľko je? Tak až takto ti to teraz fleku nepoviem, koľko je, ale minimálne 3 viem, že sú živé. Marek Valacka, ten čaká chodrát už je na rade. Potom je tam, no tam je taký, a sú to ešte väčšinou slobodní. Práve preto si myslím, že možno, že tie jednoizbové, dvojizbové by im vyhovovali a... No, ono je to... A jedine tak, že tak sa tam odomácnili na väčinu. Tak si to teda robia tie byty, že... Už sa ma dokonca pýtali niektorí, že po tých 30 rokoch, či majú právo si to odkúpiť. A však ešte nie je ani zákon, ešte ani my nevieme, čo vôbec s tým budeme môcť po 30 rokoch robiť. Či to môže odpredať, alebo... To jednoducho budeme vedieť možno o 20 rokov. Tak možno ani nedožijeme. No ďalšia vec je, sami nájomníci chcú také stretnutie urobiť. A to by som vás poprosil, keby ste niektorí, ktorí môžete. A stanovíme si termín, všetkých zvoláme, lebo sú tam napäté niektoré vzťahy, hlavne čo sa týka nočného kľudu. Potom napríklad majú problémy s vodou a s tými žumpami, ale Žaneta to prepočítala. Sa tu sťažovali, že pán Čupák ich asi klame alebo zdiera, alebo že každý týždeň chodí, že nevyťahne plnú žumpu. Ja som si ho zavolal, pána Čupáka mu povedal, že to nepripadá do úvahy, on si to nedovolí v dnešnej dobe a konkurencia. Prepočítala celý rok spotrebu vody a vyťahnutú žumpu. Menej vody je vyťahnuté, ďaleko menej, o 100 kubíkov skoro na každú bytovku a 100 kubíkov neuvarili. A keď som to prepočítal na deň, na byt, tak je tam spotreba 200 litrov. Takže keď opere pračka, to je 50 litrov raz. A keď je to trojčlenná rodina a sprchujú sa každý deň, tak im určite viac ako 200 litrov. Isté, že sa im to zdá veľa, lebo ono to chodí, je to trošku nešťastne, že nesedí to, že za vodu platia menej, že za žumpu veľa, ale ďalší mesiac je to opačne. Lebo nie aj to odpočítanie je presné a niektorý mesiac vyťahol 5 krát a potom len 3 krát. To nemôže sedieť, ale celkový rok mám to, keby ste to chceli vidieť, nemám tam to na stole. Takže, no a dokonca teraz mi pán Čupák povedal, že Ačko bytovka prvá, tí to nechceli, lebo sa im tiež zdalo veľa, že oni si to budú sami robiť, že sa budú skladať a
a volať si ho vtedy, keď je plná žumpa. No oni ho volajú, keď vrchom vyteká. Takže tá rúhla je meter v zemi, čiže keď vyteká vrchom, tak všetko sa usádza tam a keď im to za pol roka bude upchaté alebo volať štrbu, tak nebudeme to platiť z fondu údržby, ale nech si to bytovka pekne zaplatí. Takže asi tak je to. Tam chodí 2-3 krát do mesiaca, ale hovorí, že akým spôsobom. Bol tam len návrh, že prejsť inému. Pán Maxano, to je Mojzesová, má tiež fekál, údajne lacnejší. S tým malým fekálom on bral 36 eur. No ten SD-čan 28, ale čupár bral 36,50. Že je drahší. Teraz on kúpil druhé auto, väčšie auto, bere 12 kubíkov, čiže za dve fúry zoberie toľko, jak za tri malé. Tam platili 109,50 za 3 vývozy, teraz veľký 45, takže to je 90 eur, o 20 eur, 19,50 je lacnejší. Nepáči sa im to, lebo že ten je za 28, ale on sa bránil tým, že aj u nich na Máni mu takto liezol do kapusty a bol lacnejší 2-3 krát. A keď sa dostal akože na to miesto to ťahať, tak to takisto zlyhol, pretože šurami uzavrali, nejaká diera tam bola a dalo sa do tej čističky pustiť, takže nemusel platiť poplatok, no ale teraz sa to nedá, takže on musí ísť na tú čističku a 10 eur musí zaplatiť za to uskladnenie. Teraz nafta, jeho robota, auto, cestná daň, pneumatiky, takže on akože zadarmo to robí tiež nebude, ale povedal, že keď chcú, teda nech idú tomu druhému, ale nemyslím si, že tento človek tu niekoho zdieľa, alebo kamer. To je na posúdení potom, keď spravíme teda to stretnutie s nimi. A treba im rázne prihovoriť do duši, pretože nerešpektujú vôbec zákaz fajčenia o spoločných priestoroch, ten nočný kľud trošku dodržiavať, jeden na druhého sa stiažujú. No bytovky je to tak, no keď, možno, že ja keď rozprávam, tiež myslia, že kričím. A v bytovke to už veru, že zarušenie nočného kľudu. S pánom Hegedušom sa máme stretnúť na druhý týždeň. Po roku sa mi konečne ozval a prídu nejaké veci zase odstraňovať, aspoň dúfam. Tak uvidíme, že čo tam v tej bytovke B-čku sa podarí ešte odstrániť, aj keď to je už teda po záruke, ale my sme písomne v Lani znovu vyzvali, len ekonomikoval. Čo som ešte chcel? Áno, slovo mnoho si spomeniem. Pýtajte sa, čo vás zaujíma. Viem sa takú cykošku, ale pýtam, v podstate, kto sa stará o... Bola teda tá bula pri hlavnej ceste, mikroregion, ktorý si spomínal. Tá tabula je tam hodne moc staré výtale. Chcete očuriam? Áno. To vážne? Mhm. Tam som nevšimol ešte. Tam som vymenil novú... Čiže to má vlastne ako na starosti z toho mikroregionu, čo sa týka takýchto vecí? To je ako mikroregion. Ja som jednu novú sme tu mali, odbešenila som vymenil a volal som Milivane, akože predseda teraz mikroregionu, spodajskej starosta. Tabule nemajú a ani to nemám riešiť, lebo sú drahé tabule a nejak to asi neplní ten účel, pretože tie, keď sme do toho veľkého lídra sa nedostali, tak tie hlavný ten zámer, ten, tie cyklistické chodníky a teda spropagovať potom ten región. Takže momentálne sa do tých tabul investovať nebude, pretože je to asi zbytočná vec, ale bola tam dlho, tak neviem už komu zavadzala. Teraz konečne nám doniesol Jožko Poročák, robil tieto dolný Ohaj, pri vás tiež niekto pajzol, tak už je vyrobená, dúfam, že keď ju tam zabetonujeme, tak tiež skončí za zžitov. Niektorým občanom tu zavadzia asi takmer už všetko, lebo aj v tej lodi, čo robíme na Dežno. Asi by sme si mali dať také nočné prechádzky, neviem čo, manželky, hlavne chlapi na to povedia, ale piatky, soboty je zaujímavé ich počúvať iba. Keď to bude dokončené, teda ja dúfam, že nám pán Boh povedal, že ten kamerový
také nie, tak ja neviem, možno, že skúsiť len z jednou kamerou, nejak aspoň to, lebo aby to tým deťom nezničili, no tam sami budú zakrývať mamičkami, lebo sú to také dievčence, a či si tam nechajú deti hrať v tom, čo oni tam robia, tak to je sila. No, došli lavičky už do parku, lebo boli za výhodnú cenu po koncu roka, aj tie smetné koše sú v kultúrnom dome v pivnici, a ak ste išli sem, ste si všimli takú čiernu vonu, tak veľkú tabulu, toto pôjde na ten cintorín, na ten prevádzkový poriadok a tie smutočné oznámy, aby sme mali tam. Teda toto je najväčšia tabula dvojkrídlová, aká sa asi vyrába momentálne, tak dúfam, že bude stačiť na tie naše oznámy všetky. To vymeníme. Dopravné značenie musíme robiť. Cesty, chvála Bohu. Na jednej strane ako hospodári asi nie sú radi, že sú takéto zimy ani háveť nevymrzne ani nič, ale cesty sme v lani opravili za 100 000 korun, tak tento rok nemusíme žiadne výtlky robiť, lebo nič nebolo. Ani sme neodhrňali zatiaľ, takže tam sme trošku vás ušetrili. V lani zimná údržba bola dosť. No, teraz za to som aj som povedal, že asi za mesiac zhruba, jak zase stihneme, bude zastupiteľstvo, lebo ešte treba nejaké VZNK doplniť a hlavne už také, ktoré nám chýbali, čo nám prokurátorka tam odporúčila prijať, to je ten školský zákon, že zápis do školy. Ja to považujem za nezmysel, viacerí teda starostia to považujú za nezmysel, pretože je to správnou subjektivitou organizácia, prečo by sme my mali všeobecným zájazdným nariadením určovať termíny, zápisov, ja neviem, čo to je, na to je zákon školský, riaditeľ si to vyhlasia, ale bohužiaľ, treba to prijať, treba prijať potom núdzovému zásobu ani pitnou vodou. O sociálnych službách. Ešte o sociálnych službách, ale s tým počkáme, aj keď ma jak napadne prokurátorka, lebo sa bude prijímať nový zákon, 1. marca bude teda príjmu a to financovanie by sme mali zabezpečené, aj keď proti tomu sa zohradili tie mesta a tie organizácie, kde sú iné ekonomické náklady. Tam v Bratislave je 1200, my máme polovicu, 600. A keď má klient platiť polovicu podľa toho zákona, že a u nás už to toľko platí, že cez 300 eur platia klienti, takže pre nás by to bolo výborné. Štát zaplatí zvyšnú polovicu a či je to dom seniorov alebo dom sociálnych služieb, máme vykrytý chod, dokonca si trúfam povedať, že ešte aj nejakého toho chlapa ošetrovateľa by sme mohli prijať, že by sa tam ešte nejaké korunky boli navyše. Ale taká Bratislava, keď klient má platiť 600 polovicu, tak to je akože dosť. To je fakt už potom len prevládí. Takže ako to celé dopadne, lebo Smer, aj pán prezident má sociálne cítenie, tak to stopli kvôli týmto veciam. Zas na druhej strane je pravda, že nie v každom prípade, lebo stáva sa, že deti sa zbavia rodičov, predajú majetok, to je tam veľmi dobré, že teda aby s ním nemohli nejak, je to úplne bežné na západe, že sa to tak robí, že ručí tým majetkom, dopláca na tých rodičov. Tu sa stane, že ich šupne do domu a štát staraj sa a predajú dom nejaký po rodičov a žijú. Začala predvolebná kampaň, určite ste si všimli, navštívila nám dom seniorov bývalá ministerka za Smer, pani Tomanová, bola tu v pondelok. Došla stavky ich pozrieť. Určite sa ohlásia ďalšie strany a budú chcieť asi aj chvíľko na dome. Priestor dáme každému. Vypravení na voľby sme. Budú dve, to viete, dúfam, že budú dva volebné obvody. Dve komisie, dve zapisovateľky. Aby teda, neviem, aká bude síce účasť, lebo na komunálnych bola veľká, nedá sa porovnávať komunálne voľby s parlamentom, ale predsa tam boli tam do rama, 24 hodín tam byť tá komisia. Takto možno, že o 10. to budú mať hotové povedu do zámkov. Je to. Peniaze na to dáva štát, takže tie komisie budú zaplatené zo štátu nástup, nejaké peniažky stále nebude, tak